Proti Evertonu. Nie! Čo by si chceli vedieť, pán Mirk? Mirk. To bolo moc také, že... Čo ti dáva? Čo ti dáva? Čo je? Čo je? Čo to bude? O... Čo ho ti dovolujeme? A všimol si si to auto, to jak ja keď som minule naparkovala na... Pičku ti fakt jebem už, poď do tej... Čo je? Už som sa poslal do piče a vy sa tu smiete. Čak, ale vidia som to povedať. No, fakt nemá. To zakryl ten smiech, jak som zvihol. Je ma bidet? Bidet? Je ma bidet? Sa pýtam niečo. Nebudem čakať na odpoveď, dve minúty, kým to smieš. Je ma bidet? Normálne sa pýtam, či ma je bidet. Ja som sa počul, nie odpoveď a ne minútu čakať na to. No srkaj ty hrdia. Kurva! Nevidel, točil si to? Ne, nestihol som. Čo si vyparkovala? Čo? Ne. Ja to sviečka, ty. No, je to nevidel. Tam? Ja som to nevidel. To úplne, to tam jebalo. Vážne. To bolo zle, sorry. No hráme, ne? Hej! Hej! To si mal nehať. Zbor učiteľok. No, dobre. Učiteľok, ty kokočík, tak keby si dojebal jazyk. Aj to zložená. Dobre. Chalani, prosím vás, nejaký silák by sa nenašiel? Potrebujem preniesť žulovú kameň. Chalani, prosím vás. Áno. Potreboval by som klavír preniesť z auta na osmičku. Chalani, prosím vás. Áno. Potreboval by som preniesť klavír od suseda ku mne na osmičku. Sused je na jednotke. Chalani, prosím vás. Potreboval by som preniesť klavír z osmičky. Kokot. Ty si fakt vždy zlý. Dementi priebám. Je tu ešte jedna možnosť, samozrejme. Že orálny sex. No, Tomino. Je tu ešte niečo s pánom riaditeľom, rýchlo vybavím. Ty ma zatiaľ počkaj v aute, dobre? Dobre. Ťahaj, Dorici, z tohto bytu. Čo tam stojíš? Choď! Choď už! Si môj, si na to? Ja hovorím, bože, choď, choď! To? Slováci odlač. Odlač, odlač. Ja umáhle. Dostal som sej facku a chytám si druhú stranu. Ja vám fandím, celkovo... Strašne. Brat, čo je chudnúcky. Strašne. To by to mal skončiť. Kukni. Čo? No, to není vážne, kámo. Vidíš tie prsa? Tie ramena? Popiči, fakt. Ty. Kamočko, to je najhoršie. Ty vyzeráš jak tučňák, ktorého vysosali a takto mu odejmali končatiny a hodili ho proste, jak taký malý balónik niekam. To bude neodihlo toto. Pepan jeden vykcaný. Cože? Což to žek? Což to žek? Čož? To je strašný. Viete, čo robil prváčikom? No, na toaleta? Neviete, nehovoril si. No chytaj, píšu aké, nech sa nedaj večúrať. Tak to poviem. Zdraj! Na čo by si zdral? Zdraj! Ali Bondra, to sa takto nerobí, nerobí Bondra, bože. Bože. Nech sa to povedal. Oh, jau! Kraj som zjebal bradu. No máš ju. Today is the day when I'm gonna die. This is Jackass. This is Jackpot.
To je ale profik. To je v prdeli toto. Nice, je to tam gól! Pekne, pekne, gól! Píče, Jordo, poď. Chytám Roydrej! Jaký hlas si dal? Prichytala predkošky. Nech sa nevie vyckať. Čo? No, asi môže byť. Oh, to bolo jaké nabité. Toto je ono. Čo ti je vedel? Koľko ty si chodiaci trup? Ja vyzerám ako Niko Vujčič. Ty máš bradavky širšie ako... Go! To nemyslíš vážne teraz? Ninja. Posledný krát, kedy Robo sa mi vystriekal na prsa. Jo? Ty kokot, ježiš. Točím. Tak to sa delá, ja som takto vyšiel, vieš? Nie, aj, sorry, sorry. Dve sekundy aspoň. Točím, ale... Môžeme? Môžeme. No vieš, a takto môžeme, si... Môžeš, tak... To už som čakal, to ja som vyfukoval ešte. Pozri, Alex Vortex, jak došiel na Bratislavské modné dni. To som aj čakal. To ide pridám proste. Dobre. A ja by som sa nehadol za tmej, minulý Igor brnká po kote a postavil. Fakt, ale tak to proste je put, chápeš? To je proste bod, že... A čo je na tom do piči? Máme dobíhanie do potom. Tak postaví, tak čo? Ty to natáčaš? To je v piči. Ty to natáčaš? Mhm. Koľko? Tak to som v piči. No poďme na to. Nikdy nič horšie nepeval nikto na kamere. Že minule mi Igor brnkal kokot a fakt sa mi postavil. Trap music, yo. The real trap music goes.